Mi sa zdalo, že aj Vlado tlieskal. Áno, ja som si pritleskol tiež. Aj tajný host trošku si tleskol, či nie? Stretli sme sa niekedy v živote? Nestretli. Je zo zahraničia? Aj ty si minul. Je zo slovenského takzvaného showbiznisu? Nie je to showbiznis. Keď nie je showbiznis, tak šport? Tak, je to šport. Hot oštepom. Oštiepkom na Slovensku jedine. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.